teraz všetci? Mama. No, a mama, táta a jaja sú kde teraz? Tu. Tu, áno. A tu sa volá ako? Doma. Tu sa volá ako? Doma. Teraz si doma. Však? Kde si teraz, láska? Kde si? Nepovieš nám? Dobre, tak nám povedz, zvieratka. Doma, pekné. A ako robí Havko? Hau, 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 hau. A ako robí kravička? Mu. A vtáčik? Go, go, go. A potom? Koho ešte vieme? Kozička? A ovečka? Ako robí žralok? Tak. A ako robí krab? Dobre. A má kamaráta rybku? A rybka ako robí? Koho ešte vieme, mamka? Mačička? Mačička. Kukučka? A? Kukučka? Kukučka ako robí? Kukuk. Sova? A ako robí sliepočka? A ako robí zajko? Hop. A ako robí nožtekom? Ako robí zajko nožtekom? Tak. A sloník? Áno. A ešte... Opica. No, ako robí? A zvuk, aký robí opica? Ako robí opica? Zo. Tak. A ako robí myš? A ako robí lietadlo? A daj vonku, Dudko, a ukáž tatíkovi. Ako robí lietadlo? Ukáž mu. Áno. A ako robí autíčko? Tak trúbi. A ako robí autíčko? To je autíčko s majakmi. A ako robí autíčko? Áno, však. Poďme počuť. Daj Dudku. A toto je čo? Láska, ako sa volá toto? Čo to je? Čo to je za vec? Ako sa to volá? Ama. Áno. A ako robí zvon? Mima. Ale bez Dudky. Daj Dudku vonku a povedz, ako robí zvon? Mima. Dobre. A ako robí srdiečko? Bum, bum, bum. Ukáž tatíkovi. Ukáž, lebo som nevidel. Láska. A tam kto je tam? Čo to je? To je vláčik. Ako robí vláčik? Miláčik. Áno, super, sa ty hajkaš. A ako sa smejú detičky? A ako pláče babetko? A ako kašle? Dobre. A čo je to ďuďu? Ukáž mi, kde je ďuďu? No? Toto není ďuďu. Čo je ďuďu? Toto není ďuďu. Čo je to? Toto je ďuďu. Aha, dobre. A povedz tatíkovi ahoj. Ahoj. A povedz auto. Auto. A povedz hlava. No, super. A povedz tu. A povedz toto. Tuto. A povedz... Poďme počítať. Ako sa počíta? Povedz 1, 2, 3, 4, 7. Ako sa povie 7? Povedz 7. Bum, áno. A ako sa povie bác? Bác. No, a Šanička, ako voláš? Tak, áno. No. A koho ešte máme? Koho máš? Mám. Ja som kto? Mama. A toto? To vedľa je kto? Tuto. Nie toto. Tu sa pozri, tu je kto? Kto to je? Táta. No. A kto ešte ku nám chodí domov? Áno, to je Áno, Šani. A Šani. ešte s kým chodí Šani? Baba. S babou. A potom máme ešte jednu babu. A ona má koho? Deda. Povedz dedo. Povedz dedo. Tuto. No, no. A povedz deti. Daddy. A povedz teta. Daddy. A povedz ujo.
No krásne. Dobre, a ako sa volá braček? Áno, jeden sa volá Brr a druhý sa ako volá? Taký vysoký braček, ako sa volá? Ako sa volá Hugo? No presne. Áno, tak. Ako sa volá Simonka? Ako sa volá Simi? Mimi. Áno, krásne. A ešte mi ukáže, ako robí lietadielko. Jo, a mamka rozsvieti tu na hore. Čo rozsvieti mamka? Čo teraz rozsvietila? Čo to je? Pum, Ako čo sa to je? to volá? Ako sa volá svetlo? Áno. A ukáž mi, ako lietajú vtačiky. Ako lietajú vtačiky? S ručkami, ukáž mi, ako lietajú. Tak. A ako letí lietadlo? Tak. No, ale podľa mňa by si mi mala ukázať, ako skače zajac. Ako skače? Ako skače zajac? Tak, skače zajačík. A ako robí žabka? Kvak. Kvak. A Macko, ktorého máš na tričku, ako robí? No, krásne. Všetko ty vieš A ako sa pekne. volá lopta? Ako sa volá lopta? Ďa. Dones loptičku, dones. Ďa. Kde je? Kde je? V druhej. V druhej. V druhej. No. Tam na konci, áno, tam dvihni, áno. A tam je. No. Ktorú si zoberieš? Ktorú ďa? A toto je kto? Kto to je? No. Jej, hau. A ako sa volá puzzle? Kde máš puzzle? Tu, v skrínke, kde máš puzzle? A poskladaš nám nejaké zvieratko? A ako sa volá puzzle? Ako sa toto volá? Presne tak. No, mamka Nie podaj. tam mať, nie, tak dookola. Tu. Tak, dookola. Tak, no a zober si nejaké. Tak. Ale už odšohneš, si môžeš zobrať, Zlatko. Jaja, tu máš, páči sa. No, môžeš zobrať. A poď nám ukázať, aké tam máš obrázky. Poď. Všetko teraz vyťahneme. Aha, tu sú zvieratka, čo sme ešte zabudli. Toto je kto? Toto je kto? Jeleň, ako robí jeleň? Kde má parohy? No. Na hlave. No. Chceš poskladať? Aha, a už máme otvorené. Otvorím? Dobre. Lásočka. No, poskladaj. Ako robí tiger? Dobre. A ako robí slon? Ako chodí slon? Ty si mi neukázal, ako chodí slon? Ako? Dupe? Ukáž, ako dupe. Bum. Ešte, ako robí veľký slon? Poďme robiť veľkého slona. Tak, poď veľkého slona, sme zabudli robiť. Dupe, super. A urob mamke dinosaura. Ako robí dinosaurus? A teraz, ako povieme máme na Halloween? Ako sa povie máme na Halloween? Tak strašidelne, ako sa povie mama. Mama. A inak, ako sa povie mama? Mama. Oj, som sa zľakol. A táto sa ako povie inak? A ako sa povie babka inak? Papa. A ja, ako povieš inak? Jaja. Cípanečku. Teraz tak pekne povedz, teraz tak pekne. Mama. Teta. Poď mama. Teta. Poď mama. Mama. Tata. Teta. Jaja. Jaja. Papa. Papa. A teraz tak škaredo. Baba. Papa. Mama. Mama. Tata. Tata. Jaja. Jaja. Ako Super. zatlieskaš, ťap, ťap. Krásne. Tak zatleskáme, keď ti všetko ide. Úžasná ty si.
Fú, a teraz čo, ideme spinkať? Ideme spinkať? Ako klipkáš očami? Tak, tak. A ukáž nám, kde máš očko. Tam. A kde máš nožtek. A kde máš pusu? Tam. A vlasky? Kde máš vlasky? A uško? Áno, aj táto má. A kde máš uško? Aj mamka má. A náušnice kde sa nosia? Tam, áno, neťahaj, neťahaj. A ukáž nám, kde máš brúško. Tam. A kde máš nožky? Nožky. Tam. A kde máš... A ideme si zaspať. Hlava. Kde je hlava? Hlava. Nie. No tak, zapneš pesničku. No láska, zapni si. Zapni hudbu, zapni a ideme tancovať. Druhý gombík. Ako druhom konci. Tam, presne. Počkaj. Už sa zapína. Tak budeme tancovať? A ideme. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. A dáme si to rychleji. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. A dáme si to ještě rychleji. A zatancuj pekne.